Rauchová. A ja sa volám Vladimír Šimko. Sme žiaci 2. A triedy. Na hodinách prírodovedy sme spoznali, čo je to vietor a ako môže človeku pomáhať alebo škodiť. Sledovali sme jeho silu 3 mesiace a zistili o ňom všeličo zaujímavé. Pohybujúci sa vzduch je vietor. Určuje sa jeho sila, smer, rýchlosť. Sila vetra. Udáva sa v metroch za sekundu alebo v kilometroch za hodinu. Balfortová stupnica 13 dielna určuje silu vetra. Smer vetra. Pre určenie sily a smeru vetra sme si vyrobili veterný rukav a takto sme postupovali. Rýchlosť vetra. Snímajú ju anemometre. Zapisuje sa do synoptickej mapy. Poznávali sme značky pre počasie. Zapisovali sme silu vetra. Značkami pre Vánok, vietor a výkon. Každý deň v mesiacoch január, február a marec. Zistili sme, že najviac fúkal Vánok. Vietor pomocník. Veterné elektrárne premieňajú silu vetra v elektrickú energiu. Vietor ničiteľ. V strede tornáda dosahuje rýchlosť vetra až 400 km za hodinu. Rýchlosť vetra v tornáde meria Fujitova stupnica. Tornáda môžu byť vzdušné, prašné alebo vodné. Tornádo vzniká z búrkových oblakov, ktoré sa volajú supercely. Naša tvorba. V vetríku sme si vymysleli aj básničku. Vetrík. Fúka teplý vetrík z poľa, na slniečko milé volá. Pod slniečko už je čas, jar už príde medzi nás. Zobuď kvietky, zver aj lán, ja ti k tomu zafúkam, aby všetky deti malé vedeli, že nastal práve jarný čas. Potom sme si vyrobili veterníky. Pre malé deti sme vyrobili knižku, kde sú naše básničky a rozprávky o vetríku. Ďakujeme vám za pozornosť a toto sú vetrovány.